Milí diváci, nebojte sa, túto rukavicu mám len z čisto hygienických dôvodov, pretože ako sme už spomínali, pani Terka ide teraz absolvovať kavitáciu. Čo to je, ako to prebieha, nám už povie pani doktorka Majka Kalečíková. Dobré ránko. Dobré ránko. Kavitácia je terapeutická metóda, ktorá je veľmi rýchla a bezpečná. Je to vlastne fyzikálny jav, pri ktorom dochádza ku rozbíjaniu tukových buniek. Tukové bunky sa následne vylučujú do organizmu, metabolizujú sa a cez lymfu sa dostávajú von z organizmu. Výhodou tejto metódy je to, že je skutočne rýchla, merateľná, čiže už po prvom ošetrení máme úbytok niekoľko centimetrov. Mne už sa samej podarilo urobiť 8 cm na jedno ošetrenie. Wow. Čiže je to skutočne veľmi motivujúce pre tých hlavne, ktorí majú veľké tukové zásoby, pretože najhoršie je, keď stále chudneme a neprejavuje sa to ani na mierach, ani na hmotnosti. Môžem sa opýtať, je to naozaj nebolestivé, lebo ten zvuk, ktorý ten prístroj vydáva, nie je až taký celkom, je to také, znie to tak elektricky, ako také jemné šoky, keby boli do tela vydávané. Naozaj to neboli? Neboli to, je to nízkofrekvenčný ultrazvuk, ktorý sa šíri organizmom a v podstate jediné, čo počujeme alebo cítime, je také pískanie v ušiach, na ktoré sa dá zvyknúť pocitovo. Veľmi dobre znesiteľná metóda, takže je vhodná naozaj pre všetkých. A stačí jedno ošetrenie? No samozrejme, že nestačí jedno ošetrenie, tých 6 až 10 ošetrení podľa toho, aký máme rozvoj tukových vrstiev v tele. Pani Terka, je to naozaj príjemné? Len kývnite hlavou, ak áno, aby sme vedeli, že neklamú. Teraz, aby sme sa na túto procedúru ošetrenie pozreli trošku z odborného hľadiska, máme tu pani doktorku, diabetologičku, pani Katarínu Černú. Dobré ráno. Dobré ráno. Je toto ošetrenie vhodné naozaj pre každého? Áno, táto metóda je naozaj, ako pani doktorka spomenula, bezpečná, je okamžite merateľná, je vhodná pre všetky vekové kategórie, pre dámy, pre pánov nad 18 rokov, s miernou alebo stredne závažnou nadváhou, s cieľom zredukovať nahromadený tuk, zmierniť celulitídu, spevniť ochabnutý tuk. A čo by som chcela podotknúť, každá metóda má svoje pre a pro rizika. Podotknúť to, že táto metóda nie je výhodná v gravidite pre klientov s ochoreniami srdca, so stavom po implantácii kardiostimulátora, s ochoreniami pečene, obličiek, ako aj pre klientov s akutnými infekčnými ochoreniami, so stavom po trombóze žíl, so zápalom cievneho systému a takisto u klientov, ktorí si aplikujú inzulín v ošetrovanej oblasti, s piercingom v ošetrovanej oblasti, ako aj u klientov s poruchami zrážanlivosti krvi. Ďakujem veľmi pekne, milí diváci. Tak ste to počuli, vy sami si musíte rozhodnúť, či je to pre vás vhodné alebo nevhodné. Určite nás sledujte aj za pol hodinku, pretože uvidíte niečo, čo ste naozaj ešte nevideli. A určite si vyťahujte sáčky z čaju, keď ho dovaríte, aby sa vám nestalo to, čo že vyrastie mi potom bylinka naspäť. Si včera zalial čaj a toto ti do rána vyrástlo. No vidíš, tak to funguje. Keď niečo neskoro vyťahneš, tak to vyzerá. A Vladko Morochovič stihol